Dobrý deň, milí priatelia, pozdravujem vás z nášho obchodíku Avalon Magic. A dnes teda by som vám rád prinesol ďalšie video a tentokrát je to video zamerané na ďalší sabat, ktorý nás čaká, na ďalší pohanský sviatok a tým sviatkom je Imbolc, sviatok bohyne Bridget. U nás sú to hromnice. Imbolc je úžasný sviatok 1. 2. februára, ktorý vlastne otvára energiu k tomu, aby zem sa pomaly prebudzala a aby pulzovala v nej tá blahodárna energia, ktorá ju pomaly zobudza. Z vikánskeho hľadiska je to čas, kedy sa bohyňa zotavuje po pôrode a dni sa pomaly prebúdzajú alebo predlžujú, teda začína sa prebúdzať zem. Tento sabát nás má prostredníctvom sily slnka očistiť po zimnom období a pripraviť na jar. Taktiež je to sviatok svetla a plodnosti, je tiež známy ako sviatok ohňa alebo pochodní niekde. A zase niekde ho poznajú ako sviatok snežienok. U nás sa oslavujú hromnice a tento sviatok je jedným z ňou, ktoré tradične slúžia k iniciácii vo vikanskej a pohanskej tradícii. Tento sviatok je veľmi dobre konať kúzla alebo rituály, ktoré súvisia s plodnosťou, s ochranou, s požehnaním a s liečením. Farby, ktoré sa k nemu viažu, sú biela, oranžová a zelená. A božstvo je bohyňa Bridget, to je írska bohyňa. Je to jedna z patroniek Írska. A vlastne bohyňa Bridget je veľmi čistá bohyňa, je to archetyp panny a reprezentuje taký prvopočiatočný plameň, tú iskru, ktorá pomaly zobudza zem a je tiež patronkou plodnosti a porodníctva, jasnovidectva, liečenia, kováčov, dojníc. Takže je to veľmi uctievaná bohyňa a naozaj je to krásna bohyňa, s ktorou ja veľmi rád pracujem, pretože aj náš chrám je zasvetený práve tejto bohyni. Tak. Toľko z našej knihy Tieňov. A teraz vlastne si ukážeme jednoduchý obrad s touto bohyňou Bridget, ktorý vám môže priniesť požehnanie, s ktorým si uctíte sviatok Imbolc a pri ktorom si môžete popýtať o to liečenie na všetkých vašich úrovniach a popýtať si to požehnanie bohyni Bridget, aby ste sa prebudili svojho ducha, tvorivosti, mladosti a regenerácie. Skôr ako začneme, tak si očistíme priestor energeticky. Ja teda ako obvykle na to používam Palo Santo, pretože je krásne voňavé a naozaj energeticky veľmi dobré. Toto drevko, kto chce, zoženie aj u nás v obchode alebo kdekoľvek na internete. Očistujem tento priestor. Žiadam, aby tento oltár požehnala bohyňa Bridget. Keď máme očistený tento priestor, tak si utvoríme magický kruh tým, že si vyvoláme 4 elementy prírody. Samozrejme, každý to môže urobiť podľa toho, ako to robí. Ja použijem tento jednoduchý systém pre tento obrad. Privolávam a povolávam element ohňa, element transformácie a zmeny. Privolávam a povolávam element vzduchu, element pohybu a inšpirácie. Privolávam a povolávam element vody, element požehnania a liečenia. Privolávam a povolávam element zeme, element stability a rastu. Privolávam a povolávam bohyňu Bridget do tohto magického kruhu, aby priniesla svoju energiu, svoje požehnanie a svoje liečenie.
Takýmto spôsobom môžete vyvolať 4 elementy. A teraz darujem bohyni Bridget vôňu. Môžete zapaliť aj kadidlo, ja tu mám vonný kužel, ktorý je jasminový, ja mám jasmin rád, ale taktiež jasmin posilňuje magické schopnosti, preto palím jasminový kužel a takisto môžete dať akýkoľvek, ktorý vám vonia ako dar. Bohyňa Bridget, príjmi tento vonný dým ako dar a sprevádzaj moje ruky týmto kúzlom a týmto obradom. Takýmto spôsobom si uctíte bohyňu Bridget a vlastne vidíte, že ja tu mám aj Bridgetin kríž. Na internete nájdete množstvo spôsobov, ako si tento kríž vyrobiť a je dobré, ak si ho na oltár umiestnite, pretože vlastne vám prinesie požehnanie do vášho príbytku. Tak, na tento obrad budem používať kotlík, tu mám takýto druidský zavenom a môžete si zvoliť sviece, buď môžete použiť oranžovú, ktorá súvisí s bohyňou Bridget a s tým vnútorným plameňom, alebo bielu, ktorá reprezentuje čistotu. Ja použijem bielu. A túto sviecu natriem magickým olejom k bohyne Bridget, ktorý vždy máme sezónny. Ale ešte použijem aj druidský stromový parfum jarabiny, ktorý má znovu obnoviť silu a vlastne nastoliť taký posun, harmóniu. Takže aj ten tam potom nakvapkám. Takže sviecu si potrieme a povieme. Zasvecujem túto sviecu bohyni Bridget, aby slúžila môjmu kúzlu a môjmu zámeru. A túto sviecu si potom pripevníme do tohto kotlíka. Môžete použiť čokoľvek, nejakú misku, ale dávajte pozor samozrejme, že pracujete s ohňom. Že neodkvapkávame, neotáčame, aby sme to kúzlo neotočili dole hlavou. Že vždy si to podhrieme. Teraz tam budeme pridávať jednotlivé veci. Pierko, ktoré symbolizuje bohyňu Bridget a ktoré bude symbolizovať pokoj, jemnosť, čistotu a element vzduchu a pohyb energie. Taktiež môže predstavať voľnosť a požehnanie. Bohyňa Bridget, príjmi tento symbol a sprevádzaj ma svojou silou a mocou. Dobre, teraz tam vložíme bobkový list. Ten reprezentuje posilnenie jasnovidectva a víťazstvo. Takže bobkový list sa pálil aj v Delfách, keď sa veštilo vlastne, tak sa z neho robili rôzne odvary, alebo sa pálil. Tu ho pálí nebeme, ale ho tam vložíme, aby reprezentovať ten posun, tú ohnivú prvopočiatočnú energiu bohyne Bridget, ktorá nás posúva ďalej. Bohyňa Bridget, požehnaj tento vavrín, aby mi priniesol posun, víťazstvo a progres. Posledné, čo tam budeme dávať, je citrín, kamienok, ktorý ja používam v rámci imbolku ako amulet a vlastne ten potom následne môžete na sebe nosiť. Ten tiež pomažem olejom jarabiny, týmto druidským parfumom a pritom poviem Bohyňa Bridget, požehnaj tento citrín mene ohňa, vzduchu, zeme a vody, aby ma sprevádzal a vlož do ňo svoju energiu, aby mi pripomínala nekonečné liečenie, znovu zrodenie a silu, ktorou nás posúvaš na našej ceste. Tento citrín vložíme do kotlíka. Krásne to tam máme všetko. Potom si to trocha musíte sledovať, aby vám neobhoreli tie veci. Ja si to vždy potom tak posúvam, ale dá sa to pekne posunúť. Takže používajte radšej širšie veci. Tak,
Teraz zapalím sviecu. Ja to odpalujem od hlavnej sviece oltárnej bohyne Bridget. A keď zapalujem sviecu, tak si ju zapečatím pentagramom najskôr a poviem: Nech toto svetlo bohyne Bridget dá požehnanie môjmu telu, mysli i duši. Nech ma bohyňa Bridget sprevádza a sila Imbolku žehná. A tak sa stane. A ešte urobím dve posledné veci. Použijem sladkú trávu, to je úžasne krásne voňajúca tráva, nájdete tiež u nás na Avalon Magic e-shope alebo priamo obchodíku. Ona privádza pozitívnych duchov, liečenia a požehnania, a preto ju zapálim a poviem: Nech sú mi dobrí duchovia naklonení, nech ma sprevádzajú a žehnajú. Nech je požehnaný čas Imbolku a bohyňa Bridget. Posledná vec, tu som si prichystal do kryštálovej takéto misky alebo čaše vodu, do ktorej som dal tiež druidskú esenciu snežienky, a túto vodu teraz budem piť ako symbol liečenia. Ale predtým, keďže bohyňa Bridget je patronkou studní, je to studničná voda, tak ju požehnám s bohyňou Bridget a požiadam o požehnanie tejto vody a potom ju vypijem. Bohyňa Bridget, bohyňa studničiek a strážkyňa posvetného plameňa, požehnaj túto vodu a vlož do nej silu liečenia a požehnania. Sprevádzaj ma. A tak sa staň. Ďakujem ti, bohyňa Bridget, buď požehnaná. Tak, túto vodu následne vypijete. Môžete si trocha nechať a môžete sa s ňou aj umyť alebo požehnať, pokropiť ňou príbytok alebo svojich domácich miláčikov. A aj takýmto jednoduchým spôsobom si môžete uctiť bohyňu Bridget. Môžete všetky veci, ktoré som používal, zohnať na našom e-shope alebo v našom obchodíku, a tie, ktoré neviete nejakým spôsobom zohnať, tak skúste improvizovať, niečo si naštudovať a môžete ich aj niečím nahradiť. Ja vám prajem, aby tento prichádzajúci čas Imbolku vám priniesol požehnanie, a nech vás všetkých sprevádza bohyňa Bridget. Krásny deň.